Hi guys, get ready with me na posledné raňajky a do lietadla. Takže ako vidíte, my už odlietame a už ideme odtiaľto preč. Teda my už ideme preč a nakúpili sme tu strašne veľa suvenírov, takže ak chcete vidieť haul zo všetkých suvenírov, pozrite sa sem dole. Ale bojíme sa, že naše lietadlo nám bude meškať kvôli tomu, že sú nejaké štrajky alebo čo. Takže ešte neviem. Prosím vás, nehovorte mi, že je to pleseň. Aj na raňajky a večere tu boli dosť dobré, my sme mali polpenziu a akože vždycky tu boli hranolky, potom bolo sushi, hej, potom sme mali nejaké mäsa, syry a tak. Ešte nie som vôbec zbalená, nemám vybratý outfit, v čom budeme cestovať, nemám vybavené nič, ale ja to dám. Nezobrala som si žiadny eyebrow gel, takže si obočie len vyčešem a potom si ho skosím a budem dúfať, že nejako vydrží. Inak tento highlighter od Trended Up je dosť dobrý, robí taký dobrý finish akože. Za tú cenu sa dosť oplatí. Reálne dávanie si maskary je môj obľúbený krok. OK, teraz sa idem obliecť a uvidíte môj outfit. Takže toto je môj outfit a bye! Už sme na raňajkách.